večer. Ahoj, ahoj. Z tohto priestoru je pekný výhľad. Dobrý večer na všetky oči, ale aj na trojicu dvojíc očí. A to sú naši porodcovia. Tí sú tiež z istého roku, tak predstavte si, nebudeme sa smiať, deti, dobre? Rok 1962, Paľo Habera. Dobrý večer. Rozhodne nevyzerá na dátum výroby, ale je to pravda. 1972, Dara Rollins. Dobrý večer. A je veľmi pekné, že aj z roku 1812 je tu Laco Lučenič. No a práve rok výroby bude dôležitý pri každom jednom dnešnom spevákovi, pretože rok narodenia to je téma prvého finálového večera v tretej Superstar. Tak ideme najprv na rok 1989, vtedy bola napríklad Nežná revolúcia a takto vyzerá dieťa, ktoré sme si vyštrngali na námestiach. Robo Šimko. Tu sa nachádzajú finalisti, môžeme to predstaviť, je také akvárium, akoby ahoj. Zatiaľ musím povedať, mali ste trému, perfektne ste sa predviedli na úvod, budeme vám držať palce aj naďalej. A toto je Robo Šimko. Čaute. Z roku 89 výrobok, tak sme sa o tebe veľa dozvedeli, koľko si vážil, keď si sa narodil. Už tedy veľa. Ale tak nie, nepribral si veľa odtedy. Pár kilometrov. Nie. A tvoja mama ti zakázala najprv sem prísť. Zakázala. Netešila sa. Ona, že jo, Robko, nechoď tam, ona sa o mňa bála. Ale akože no, tak je to správna mamka. Nemusí sa o teba báť. Spievať ide Robo Šimko, pesničku z roku 1989. Je to pesnička od Queen, I Want It All. A môžeme povedať, že v tomto roku napríklad, tak Robo si už otvoril, v tomto roku napríklad sme mali Nežnú revolúciu, to sme spomínali. Stihli sme mať dokonca už pár dní prezidenta Václava Havla, ktorý vystriedal Gustáva Husáka. Potom sme išli prvýkrát do Rakúska, ja som si kúpila napolitánku a to boli krásne Vianoce. Robo Šimko. Robo Šimko. Prichádza so svojimi rockerskými plišákmi, najdrsnejšími, aké len môžu byť. Ahoj. Čau, Luka. Čau, čau. Ja si myslím, že už keď nás teraz sledujete, tak jednu takú preventívnu SMS-ku môžete poslať rovno Robovi len za to, že to zvládol ako prvý, pretože to naozaj nie je jednoduché. A ešte by sme na úvod možno povedali, že všetci sme tak oblečení, ako sme, pretože sa to má týkať toho roku narodenia. Ľúbi sa ti to? No, akože no, celkom, pohoda. Dá sa. Tak ale ty si ešte dobre obstál, to sme nevideli ostatných ešte. A rovnako preventívne povedz máme, aby ti zakázala vyhrať Superstar, keď to spravíš opäť napriek, tak ako si vo finále možno ešte vyhráš. No. Mamka, počúva, hej? Mamka počúva. no, mamka, počúvaj sem, zakáž mi vyhrať Superstar. A vyhráš mi potom. Robo, a teraz tie žalmy poprosíme. Že toto už si nepamätám, a to som mal tam knižku, vieš. Ja, aj ty si z knižky spieval, tuto bez knižky. Dobre, bez knižky to bolo dobre. 9940, ešte raz opakujem, 9940, SMS-kové číslo pre Roba Šimka. Toto je on. Nazdar. Dominika, nechala si tam asi tonu plišákov, to potom pozhrňame, to je v poriadku. Inak to je prvýkrát, čo niekto po spevákovi hodil aj malé dieťa. No. Oni ho hádzali až z posledného radu navyše, ja som si to všimol, ale pristával celkom hladko. Na úvod povedz, že ty ako bolo, lebo mám jednu inú otázku. Úplne skvelé. Nesklamalo publikum, hej? Dobre. A ty si taká pozitívna nátura, že... To je ich odpoveď. Ďakujem, ľúbim vás. Dominika, máme jednu otázku, ale ty si taká vždy veselo naladená, ty to asi znesieš. Pri posledných semifinále vždy tí prví dvaja, ktorí spievali, vypadávali obyčajne. Nebojíš sa toho? Dnes si bola druhá spievajúca, aj keď to už je finálový večer. Nebojíš sa, že to bude práve osudné? Nebojím sa, trošku možno. Ale to si Pico povedal len tak popod fús. No. Inak Pico sa vôbec nemôže smiať, lebo tam hrozne veľa lepu. Bola to veľmi falošná poznámka z mojej strany tým pádom. Tak ja len poviem, že diváci je to naozaj v ich rukách. Ak nechcú, aby si vypadla, tak je to jasné. 9945, tam sa posielajú SMS-ky. Toto je Domča alebo Dominika Mirgová. No a ja mám taký pocit, že sme už si odprezentovali niečo z tej mojej krásnej éry v roku 77, keď napriek kastračným nohaviciam sa celkom plodili potomkovia aj na Slovensku. Ako sa vy dvaja chalani máte v tých nohaviciach?
Ten odpopal sa nahor, tomu je celkom fajn. A ešte, že nemoderuje ten... Tak. A v roku 1980... Ale ďakujem, že medzi riadkami som sa dozvedel niečo viac o sebe. Máme sa všetci dobre, skrátka, čo sme teraz na pódiu. A v roku 1980 bola tiež zaujímavá hudba a tiež rôzne veci sa udiali. Napríklad... Áno, pokračuj. Nenechaj sa vyviezť z miery. Napríklad, idem povedať ale smutnú vec. A. Zastrelili Johna Lennona. Ale aspoň nemusel nosiť toto potom už neskôr. Takže, čo sa týka hudby z roku 1980, k tomu sa vrátime o chvíľu. Po prestávke. Tak Adela sa vyhrážala hudbou z roku 80. Toto je názorný príklad. Takto sa tancovalo, priatelia, nejako. Dokáže to aj muž z roku 1977? Myslím, že sa chytáme celkom. Toto je Diana Ross a Upside Down, priatelia, pre vás všetkých na tejto diskotéke. No ale prejdeme teraz k roku 80. Stalo sa niečo významné v tom tvojom roku? V roku 1980, pozor, na Slovensku padol alkoholický rekord. 13 litrov alkoholu na hlavu. Alkohol sa dáva na hlavu? A ty si sa narodila v tom roku. Áno, pozdravujeme rodičov. Aj Banášov to pozdravujeme. Nemenuj, oni sú v skupine, kde si nehovoria mená. Aha, dobre. Pekný večer. Rok 1980 je teda rok, kedy som sa narodila. Ja, 77, to je Pico. A máme niekoho o 10 rokov presne mladšieho ako ty. Máme tu aj oveľa mladších ľudí no, ešte. tak, Všetci sú tu od nás oveľa mladší a v roku 1990 sa narodila Ivka Kováčová. Nachádzame sa už v tom akváriu, kde teda sedia všetci súťažiaci a funguje to tu tak, že vy nevidíte von, ale vy vidíte dnu. Aký je to pocit, keď nevidíš, čo sa tam vlastne vonku deje, Ivka? Ja ich trošku vidím. Trošku. Trošičku iba. Je tam asi 20 ľudí. Čo, stačí? No, keby bolo 20, tak by bolo v pohode. Ty máš trému z toho? Trasú sa mi zuby. Keď sme sedeli v šatni, tak ona... Trasú sa ti zuby, ale to je paradentóza, to nie je tréma. Ale keď sme sedeli v šatni, tak Ivka hovorí, že nemôžu sa všetci skryť, keď ja budem spievať. Máme takúto požiadavku na ľudí? Môžete sa otočiť, prosím vás, a klaknúť si. Dobre, a chrbtom. Nie, ja si myslím, že ťa povzbudia práve vynikajúcim potleskom. Budeš spievať pesničku z roku 1990, kedy si sa narodila. Ktorá pesnička to je? Od Whitney Houston, I'm Your Baby Tonight. Tak nech sa páči, prichádza Ivka Kováčová. A ja poviem, že práve v tom roku napríklad už spomínal Pico také tie talentové súťaže známe v Spojených štátoch amerických, tak prvýkrát sa také súťaže zúčastnila Christina Aguilera. Ak si pamätáte ešte na staré Škodovky, tak už sme mali Formana v roku 1990 a napríklad Rolling Stones prvýkrát prišli do Prahy a účinkovali pred československým publikom, tak to môžeme nazvať, pretože v tom roku ešte Whitney Houston o sebe vedela, teraz je tu Ivka Kováčová. Ivka, nech sa páči. Tak si to zvládla. Dobrý pocit. Super. Super. Na čo teraz myslíš? Na ten potlesk, ktorý si zožala, alebo na tú jemnú kritiku od Pala Haberu? Na Tomášku, na Bajborku. Á, tam sú. Pozdravujeme. Pozdravujeme semifinalistov bývalých. Teda semifinalistov? Áno. Dobre, tak kritika od Pala Haberu. Vieš, ty si ho tiež počúvala, keď si bola v bruchu a vydržala si to nejako, nie? Je to vo hviezdách. To som vtedy počula. To musela počúvať, keď bola v bruchu. A toto je výsledok. Dobrý výsledok. Takže Palo má dobrý vplyv. Niečo ako keď dávate dieťaťu počúvať Mozarta, keď je ešte veľmi malinké. Takže je to úplne v poriadku. Ivka, tvoja mama sa pýtala, že kedy už prídeš domov, lebo mi chýba tam ten neporiadok, čo zvykneš robievať. Ale mami, bože. No, doma, hej, ale teraz, keď som na izbe, tak ja mám poriadok. A tu si hračky porozhadzovala, Ivka. Na pódiu. Ivka, dohodneme sa tak. Sľubíme máme, že zajtra Ivka ešte domov nepôjde, pretože má SMS-kové číslo 9944. Ivka Kováčová. Ahojte.